Ja by som potreboval elektrošok nejaký. Vyklop si ju, no, super. Ale to nestojí za to. Zbytočne mu máme. To kde ešte? Ty kokos, pozri sa, kde ten je vysoko. Čo už šibe? Nech ide dole, boha, to sa dá nižšie určite prejsť. Chlapi, ja si štiknem a drem domov najbližšou možnou cestou. Najbližšie aj táko. To vyznamčil. To nemám. No toto nahraj, tento stroj. Však nahrávam celý čas ako šomrev. Koľko, no povedz sa, kde to ide. Tu sa ideme cez ten kopec prehúpnúť. Boha. My mohli tunel spraviť, ale... Čo má toto s cyklistikou spoločné? Nič. Marian, toto... 70 km spravíš na lyžiach. Decathlon. Lyžiarky si objednávaj. Včera si mal ponožky objednať. Dneska už lyžiarky. Kámo. Ježiši Kriste. Dúfam, že to tá kamera vidí, ako to... Dúfam, že to tá kamera vidí, ako to je štrmo. Boha. Zase ten režim, že potlačím brzda. Jo, ja som si nohu vytkol, ja už nemôžem ďalej. Čo tam sa ty je ešte? Čo je tam? Vidíš ho? Nie, ja sa nepozerám radšej, ty kokot, lebo... Si to viac. Vykop si to viac. Veď to mám do ľuftu. Málo. Boha, fúčim ako lokomotíva. Sa snažím ma nenadávať, ale to sa nedá. Všetkým sa ospravedlňujem, čo to pozerajú. Dob. Toto? Čo je, Čech? Som si myslel, že sa na skalu na hrbe nedá vyjsť. To je brnkačka. Čo si? Ty kokos, ako... Toto čo je?
A tá krava tu čo robila, Krista? Krásna panoráma. Vidíte si to. Poďme už rýchlo zdvihnúť ruky nad seba a domov do postele. Nebude teraz ani mu to lepšie mať na bicykli, ty budeš stále v jednom uhle. Ale dobre. Daj si to kľudne, áno. Nie. Dobre, Miko. Dobre. Ty si... Chlapi, ja sa zabijem dole, keď pôjdeme. Na to nepôjdeme takým. Ja niekde neubrzdím. Aha, kravy. Tam. Čo si, ja som taký večer. Karbon je karbon. Mal som vymeniť pred cestou. Kravičky a panoráma. Nádhera. A tuto, aha. Aký krásny chodníček. Ako stvorený pre cyklistov. Čo poviem? Kokos. Brutál. Jau. A za toto sa ešte platí? Za toto sa ešte platí? Kokos, za takúto mordu. Jano, nie, že sa spadneš dole. A bicykel nech mi nespadne. Marián. Neprie kopy. Karbon. Ježiš, toto čo? Jak chcem fotku, Marián? Tak poď, lebo si myslíš, že čo ty ja budem koľko? Počkaj, ponosí. Ja si ho pekne vytlačím. Počkaj mi no, počkaj mi. Počkaj mi to zaprejsť. Neviem, či to je. Poď ma. Vidíš? Nemám povinnosti voči Minkovi. Tak chcem uhnúť práve. Počkaj, ale takých boha sa tu viedol. Tu si taký nadúpaný. Hlavne, že pri pivku, ešte počkajme. Natáčaš mi, no? Áno, celý čas. Tu musíme vidieť všetku kameru, lebo tuto je záživné. A svieti si, že nesvieti oko? Ja neviem, Janko, ja neviem, čo červená farba. Nesvieti. Svieti. A Minko už je hore, a krávy sú tu, môžeme pozrieť. Jasné. No utešujte. Nepotrebujem nič také. Kravičky, hej! Rýchlostná prémia bude. No, aká pekná kráva. Už keď sa sem kráva dostala. Nie sem vodia helikoptérne. Bola chudina, kto vie, ako sa čuduje, že to čo im drbe, to čo majú v rukách.
Už mi šíbe. Zahlen Sie bitte Milch. Bitte Milch. Ja, Fredo, nie Ja vám nechcem nič hovoriť, chlapi, ale ja vidím hore tamto na tom štíte pohyb. Ale chuja. Fuj. Jano. Pozri sa hore, kde je ten. Ja to nedovidím. To nemyslíte vážne. Kokos. Nedám iba ogiň.